OK, máme tu weekly vlog číslo 2. Máme štvrtok, niečo po 6. Som práve došiel konečne z prechádzky leje zo mňa, pretože tu nemáme to, čo propagujeme, nemáme tú klímu. Jak sa hovorí, obuvník, ktorý, alebo jak je to nejaké to príslovie, že obuvník, ktorý obúva ľudí, sám nemá na topánky, alebo také niečo. Takže nemáme tu klímu, je tu takých pekelných 40 stupňov, si myslím, že v píku toho dňa. Každopádne zajtra mám sprchnúť dobre, ale to je jedno. Máme dneska, konečne sa nám začínajú ozývať ľudia, ktorými sme mali hovoriť za posledný mesiac, s tým, že teda finišovať zmluvy a tak ďalej. Je dovolenkové obdobie, samozrejme musíme rátať aj s tým. Tí ľudia sú porozlietavaní a tak ďalej, ťažká je s nimi komunikácia. Každopádne, konečne sa nám začínajú potvrdzovať nejaké spolupráce, začína sa nám to kryštalizovať a to je len dobré znamenie. Čo sa týka, ako som spomínal, že teda uvidíme, aké budú čísla z funnelu, z landing pageového funnelu, tak sme milo prekvapení z toho, ako sa tí ľudia ako keby dokážu na to bookovať. Keďže my ideme spôsob, teda ten funnel je nastavený tak, že ľudia sa dostanú na stránku, na landing page a na tej landing page nie je VSL. To VSL je hodené na thank you page, kde ono je robené ako keby také inštruktážne video, je tam v krátkosti zhrnuté to, ako fungujeme. Ďalej sú tam ešte frequently asked questions, sú tam urobené vo video podobe. Chceme ešte porovnať kvalitu tohto, pretože teraz sú tí ľudia takí viacej kvalifikovaní, pretože aj sa dostávajú k našim reklamám, aj si potom pozrú už sami od seba o našej stránke, o našej agentúre a tak ďalej veci. A sú oveľa viacej kvalifikovaní sú tí ľudia ako tí, ktorí sa tam, ako keby, ktorí sme naberali na call cez Instant Form. Každopádne, stále sa stretávame s prípadmi, ktorí si myslia, že predávame lídy. My nepredávame lídy, my máme akvizičný systém, teda pomocou Facebookovej platenej reklamy, následne ich prevoláme a tak ďalej a tak ďalej. To je už, to už je insight. Každopádne, stále sa stretávame, myslím, že dvaja ľudia z nejakých 15 alebo 17 ľudí, čo nám to zatiaľ prišlo od začiatku týždňa. Cost per lead ináč úplne, že ma prekvapil, hýbeme sa okolo 10-12 eur, čo je veľká pohoda na to, že vlastne ideme cez landing page funnel, to je úplne, že exkluzivita, paráda. A niektorí ľudia sú takí, že áno, aj si spíšu k tomu nejaké poznámky, ale myslia si stále, že predáme tie leady. To my nerobíme. Každopádne tá kvalita je oveľa vylepšená a hlavne sa tam potvrdzuje to, že človek kupuje až na nejaký 5., 6., 7. touch s daným ako keby človekom alebo s daným brandom. Hej, stalo sa nám teda, že mali sme tam hovor s človekom opäť, s ktorým už som ja absolvoval 2 hovory, teraz si mal hovor kolega a vlastne s nami ide do spolupráce. Bude si len nechávať robiť dokonca aj web, čiže využije aj náš webový systém. Ináč ten webový systém, to musím podotknúť, to je tak extrémne dobrý produkt. Ak sa na to pozerá niekto, kto nemá dobrú web stránku, chcete dobrú web stránku do 24 hodín, na mesačný paušál 150 eur je základná verzia, 250 eur je tá lepšia verzia, kde máte kompletne všetko a zoberte si, keď vám to prinesie jeden jediný biznis. Pokiaľ robíte, neviem, fotovoltiku, prinesie vám to jeden biznis za rok, čo vám určite prinesie a máte to zaplatené na celý rok, tú web stránku. To je tak extrémne dobrá služba, že to budeme musieť čoraz viac a viac zatlačiť, pretože to má extrémny potenciál. Každopádne, dneska som mal 2 hovory, podarilo sa mi absolvovať 2 našich klientov. Jedného o skoro dvojnásobok, keď to zoberieme z tej pôvodnej sumy, tak sme ho absolvovali skoro na dvojnásobok. Ďalšieho o nejakých 30%, takže yes, toľko k dnešnému týždňu, ale aby som to vrátil ešte po tej myšlienke, začínajú sa nám potvrdzovať nejaké spolupráce v tom ICT, ktorú sme sa chceli venovať, čo je 30 až 100 kW. Vyzerá to na nejaké 4 alebo 5 podpisov na Slovensku a v Česku. Samozrejme, pretože ideme aj a nechceme teda porušovať našu regionálnu exkluzivitu a tak ďalej. Čiže musíme to nejakým rozumným spôsobom rozdeliť. Každopádne, to je znova ten compound efekt, ktorý hovorím, že sa to nabaluje. Dokonca sme mali, teraz čo som mal hovor s jedným našim klientom z chalanmi z Provat, ktorí s nami robia od úplných začiatkov, hej, keď sme začali robiť fotovoltiku, už cez rok a pol s nami robia a vlastne im volal majiteľ jednej firmy, ktorá chce s nami robiť, s ktorými som mal ja hovor, že teda či sme legit a tak ďalej, hej, čiže keď sme v takomto malom štáte ako je Slovensko a Česko, tak tí ľudia naozaj sa poznajú navzájom, robia oni spolu nejako navzájom biznis a myslím si, že tieto referencie, ktoré ako keby o nás
nejakým spôsobom si tie firmy medzi sebou šíria, tak to hovorí len dobrom. A to je presne ten compound efekt, ktorý som spomínal, že keby to niekto robí iba ako rýchlo kvaška a chce zhrabnúť tu teraz, ja chcem takto 10 mesačne hneď zarobiť za pol roka, ojebu ich a tak ďalej, to je jednorazová záležitosť, my si budujeme tie vzťahy dlhodobo a toto je presne výsledok toho. Máme spolu medzi sebou vybudovaný dobrý vzťah, tak to potom vyzerá. Čiže toľko z dneskažka, hovorím, máme štvrtok 6 hodín, ja mám ešte o 8 jeden veľmi zaujímavý call ohľadom exkluzívnych prerabiek bytov, tak by som to povedal, uvidíme čo sa nás z toho vykluje. A ešte by sme mali dneska podpisovať jednu zmluvu. Uvidím, kedy sa mi klientka ozve, mala by mi volať v priebehu najbližšej hodiny. Takže tak, ideme ďalej. Máme stred týždňa. Dneska som mal jeden veľmi zaujímavý hovor. Akože ja nechcem byť nejako namyslený, ani tam možno vyznieť, aj keď mám v piči, pretože viem, že čo dokážeme delivernúť, ale nechcel by som byť naša konkurencia, popravde, pretože no naša konkurencia to nemá ľahké, tak by som asi k tomu povedal. A dneska som bol na jednom hovore, tam som z toho krátky insight. Tým my si platíme reklamu sami, áno? To znamená, že vlastne je to z našich kreditov. To je štandard. To je štandard. No, drahí ste, OK. Aké máte výsledky za posledné obdobie v podstate? Lebo ja vás evidujem takisto, hej, akože nebudeme si klamať. Máte spustenú reklamu, evidujem vás, že hľadáte jednu firmu v jednej lokalite. Ozvala sa už nejaká? Ozvala, tak vám poviem. Je tam viac. Keby len jedna. OK, dúfam, že to bolo zrozumiteľné a vidieť. Dokonca sme skončili tým spôsobom, ja už teraz nejakým spôsobom nerobím osobné stretnutia moc, čo sa toho netýka nových klientov a tak ďalej, ale preferujem teda, že cez ten video call a tak ďalej, je to time consuming, tá cesta naspäť, ale už keď sa bavíme o nejakých väčších dealoch a zaujímavejších biznisoch, samozrejme nie len čo sa týka akvizičného systému, ale možno aj niečo ďalej, tak tam samozrejme nemám problém ísť aj na osobné stretnutie. A tento pán, s ktorým som mal tento hovor, jeden zostrih, tak navrhol, že sa za mnou zastaví v priebehu budúceho týždňa, pretože by chcel ísť do niečoho viac, má veľmi, veľmi zaujímavú ponuku, s ktorou chce ísť do reklamy a tak ďalej. A hej, toto vyzerá veľmi zaujímavé. On si to možno nepamätá, tento pán, ale ja som s ním ešte hovoril v začiatkoch, keď sme začínali o fotovoltike. Keď sme boli keď si to prerátam, 7-násobne, viac ako 7-násobne nižšie cene ako je teraz a povedal, že to je veľa. A takisto aj teraz povedal, že to ste celkom drahý, ale that's it proste, dopovedal, že to má byť lacné. Viem, že naša služba funguje perfektne a preto si za ňu vieme vypýtať takú sumu, ako si za ňu pýtame. Každopádne, hej, za kvalitu sa platí, takisto ako niekto, kto robí prémiovú fotovoltiku, takisto je lacný a presvedčať tých ľudí o tom, že si to majú od neho kúpiť. Ja nikoho nepresvedčam, ja im hovorím, že pokiaľ chcú kvalitnú službu a pokiaľ chcú mať ten stabilný prísun zákaziek s tým, že sa postaráme o to, čo obsahuje naša služba, voilà, nech sa páči. Teraz hlavne aj na čo je fokus, momentálne čakáme na podpísanie nejakých zmluv, na uskutočnenie nových spoluprác, začatie nových spoluprác a primárne sa ideme presmerovať teraz na Českú republiku v tomto B2B segmente. Na Slovensku už máme naozaj mraky a mraky záujemcov a treba sa z časti premostiť aj do tej Českej republiky. Každopádne, čo som chcel povedať, teraz na Slovensku budeme veľmi, veľmi tlačiť web stránky. Web stránky, čo som spomínal, začíname v stavebnom níši, ďalšie dva níše možno poviem v budúcom videu, keď už to bude live, ale začíname momentálne v stavebnom. Je to tak neskutočne dobrá služba, že nikto ju tu nerobí, to je v prvom rade, pretože všetci sú leniví. My sme túto službu dali dokopy za 3 dní alebo za 4. Vymysleli kompletne zdravý systém, ako to bude obsluhovať celý sales proces, celé stránky, offer a tak ďalej. Dali sme to dokopy asi za 3-4 dní maximálne. A trošku nám to stalo v šuflíku, keď tak poviem, alebo ležalo v šuflíku, pretože bol fokus na ten B2B lead gen. Ale hej, momentálne teraz je v pláne jednoducho to rozbehnúť, pretože vieme, musíme rátať so sezónnosťou a musíme rátať, že ten január, február, čo sa týka lead genu, bude slabší, pretože sú namrznuté strechy a tak ďalej. Samozrejme firemné zákazky, keď si to ľudia podhadujú, sa dajú podpisovať stále,
A aj tie rodinné domy, ploché strechy, kde sú na fatrafole, hej, alebo takéto veci, to sa dá stále v podstate riešiť. Každopádne tieto web stránky sú výborný druh biznisu pre nás, ako pre agentúru, aj na tieto zimné mesiace. Čiže teraz budeme vo veľkom tlačiť to, každopádne budeme na to zohnať musieť veľmi dobrého media buyera, momentálne chceme aj spustiť proces na naberanie ani nie media buyera, ale nového PPC specialistu, pretože aj na tie firmy budeme potrebovať ešte jedného. Hej. Jednoducho jeden media buyer to nebude stíhať a potrebujeme jedného, ktorý to bude mať kompletne celé na starosti a ten bude manažovať tohto nášho media buyera, ktorý bude ako junior, hej, a bude mať svoj department v našej agentúre. Takže hej, asi takto krátky update. Je dneska streda 12. augusta a hej, toľko, ideme ďalej. Ešte nás tam čaká veľa zaujímavých vecí do konca týždňa. A hej, teda to posledné týždeň, 2 sú také dosť fulfillovacie a robí sa taký ten maintenance, ale tak part of the game, aj to sa musí spraviť, takže tak. No, mám za sebou 3 kiláky po dvojtýždňovej pauze v behu. Ani som nehovoril v minulom videu, mal som totálne odpalenú achilovku po tom polmaratóne. Nevedel som 2 dní poriadne doskočiť, už ak sme boli v Budapešti, tam som mal ešte zatejpovanú nohu. Priložím fotky sem a sem, ak som bol pretejpovaný. A teraz dneska som sa poriadne roztrečoval a skúšam prvý beh. 3 kiláky za mnou, ešte 3 kiláky pôjdem naspäť, ale zatiaľ to vyzerá dosť fresh, čiže verím tomu, že noha vydrží trošku, to je cítiť, ale samozrejme, tak po 2 týždňoch pauzy. Kondička pohode, len tá noha trošku bolí. Chcel som dať 10, ale hovorím, že poviem na to zľahka, dám si 6 alebo 7, 6,5, neviem, jak to vyjde. A uvidíme na ďalší týždeň. Treba do toho ísť pomaly, nechcem si to odpaliť úplne, nech sa nezruším ešte na celé obdobie do konca roka. Čiže verím, že to vydrží. Ideme 3 naspäť. Toto bude pravdepodobne posledný insight do druhotýždňového vlogu. Máme koniec ďalšieho týždňa, respektíve v tomto týždni bol aj input, nebol, z minulého týždňa bol input ohľadom toho pána, čo tam bol z Ostrých, z toho hovoru, to stretnutie prebehlo, boli sme nakoniec v Nitre, nedošiel za mnou do Topolčian. Vyzerá to teda, že oni majú unikátny offer, z toho hľadiska nemôžem moc prezradzať samozrejme, ale ideme do spolupráce, si sa to trošku skomplikovali, ale ideme. Dôležitá vec, ktorú som chcel ale v tomto spote povedať, je, že nikto z veľkých hráčov alebo nikto v tej hre na vyššej úrovni nehrá fair. Táto férovosť sa neodráža len samozrejme v biznise, v podnikaní, ale aj v datingu, v hocičom, hej, čisto ženy, biznis, hej, škola, absolútne všetko. Nehovorím teraz o cvičení, že si máte začať píchať proste včeličky a brať to ako neférové hranie, ale pozrieme sa na to skôr z toho hľadiska, že vždy každý jeden podnikateľ má sebou nejakú či už kauzu a tak ďalej, nemá čistý štít. Je veľmi veľa podnikateľov, ktorí majú čistý štít, mňa osobne nenapadne žiadny, možno vás napadne niekto, každopádne mňa nenapadne a treba sa na to pozerať z toho hľadiska, že netreba vždy sa snažiť na 100% ísť, aj keď je to potenciálne správne, ale počas tej cesty sa človek bude musieť zašpiniť a bude si musieť zašpiniť ruky. Hej? Takže není tam iná možnosť a bude musieť robiť nepríjemné veci, bude musieť robiť veci, ktoré sa mu nepáčia, možno proti ktorým z začiatku bol, alebo ktoré povedal, že by nikdy nerobil, ale tak that's part of the game a tí, ktorí si cez to prejdú, tak sa tam dostanú. Takisto ďalšia dôležitá vec, ktorú si uvedomujem v posledných týždňoch, je to, že netreba sa porovnávať so svojimi rovesníkmi, absolútne v žiadnom prípade, pretože keď má niekto štandard, má nastavený štandard napríklad na určitej úrovni, a pre ňoho je tá úroveň úplne že odstrelená, že strop, tak nemôže sa aj človek ambiciózny, napríklad ako ja, uspokojiť s tým jeho štandardom. A tým pádom, keď on má nastavený najvyšší životný štandard na určitej úrovni, tak ja keď chcem ísť vyššie, tak tento človek mi v tom nepomôže žiadnym spôsobom. Hej? Takže treba sa nejakým spôsobom stretávať s ľuďmi a dávať sa ako keby dokopy s ľuďmi a brať si inšpiráciu nejakým spôsobom od ľudí, ktorí majú tie štandardy nastavené na 10-násobne vyšších úrovniach. A ten človek pochopí, že sa nehrá fair. Takže krátky insight, to bude asi koniec tohto vlogu a zase začneme niekedy
Neviem. Bude tam mať nejaký zostrih, možno z behu tam dám zostrih, možno tam dám zostrih asi z niečoho iného, možno z nejakého tréningu boxu a tak ďalej. Takže hej, to je na tento vlog všetko, that's it.